Objavte Sycamore 425, definitívne riešenie pre problémy s vlhkým a soľou zaťaženým múrivom. Tento inovatívny produkt bol špeciálne navrhnutý pre tých, ktorí hľadajú efektívne a dlhodobé riešenie na ochranu svojich múrov. Vďaka unikátnej kompozícii je Sycamore 425 ideálny na finálne vyhľadzovanie stavieb postihnutých vlhkosťou. Poskytuje pevný a vodeodolný povrch, ktorý účinne blokuje škodlivé účinky solí a zabraňuje penetrácii vlhkosti do múriva. Sycamore 425 je vynikajúcou voľbou pre renováciu historických objektov, ochranu pivníc, garáží a základov, kde môže byť vysoká vlhkosť a zaťaženie solou kritickým faktorom. Jeho aplikácia je jednoduchá a sušenie rýchle, čím umožňuje okamžité zlepšenie bez dlhých čakacích dob. Zvoľte Sycamore 425 a zaistite svojmu domovu najlepšiu možnú ochranu pred vlhkosťou a soľami.